Vrcholom druhého kola atletickej ligy v Dubnici boli prvé letné štarty Jána Volka. Stovku prebehol za 10:40, ťažší test ho čaká o týždeň na PTS-ke. Najhodnotnejší výkon zase podal kladivár Marcel Omnický. Náčinie mu zaletelo na 75 metrov 74 cm. My sme sa ale viac zamerali na ďalších atlétov. V úmornom teple nás prekvapila statočnosť bežcov na 3000 metrov cez prekážky. David Mazuk ze Žoge Nitra si významne polepšil osobný rekord a posunul sa na čas 9:19:02. Víte, dosť teplo bolo, som čakal, že to aspoň trošku poprší, ale ako si to nevyšlo. Ale tak celkom som spokojný osobák je, takže myslím, že sme strany spokojnosť na to, že to bol prvý z týpu v tomto roku. Svoje si v rovnakej disciplíne žien vytrpela aj Lucia Kesegová. Členka Slávie STU Bratislava zastavila čas na 11:38:36. Vôbec to nebolo ideálne, lebo som sa aj uvila lepšie, lebo sa to nepodarilo, takže nie som moc spokojná. Ale neviem, bolo fakt teplo a tým, že som sa sama, tak som sa nevedela potiahnuť, ale tak... Mala si vytýčený nejaký cieľ a koľko si za tým zaostala? No zaostala som dosť, ale tak chcela som ísť určite po 12, ani to nebolo, takže vôbec to nevyšlo. Aj v tom teple to mohlo byť aspoň trochu lepšie, takže ma to fakt dosť nevá. Veľmi pekné preteky sme videli v behu na 400 metrov mužov. Denis Danáš zachraňoval víťazstvo až na páske. Vyhral v čase 48:02, no iba o 200 bol pomalší 18-ročný Patrik Demeter. Takto si veľmi výrazne posunul svoj osobný rekord a splnil limit na juniorské majstrovstvá Európy do švédskeho Borasu. Cítil som sa veľmi dobre. Ráno mi najprv nebolo úplne najpríjemnejšie, ale postupne som sa dostával do lepšieho stavu a na štarte som sa cítil výborne. Takže čakal som, že by to mohlo byť dobrý čas aj osobný rekord, čo sa nakoniec aj podarilo. V tej rovinke si ešte veril, že to udržíš pred Denisom, lebo on ťa naozaj v závere úplne urobil. Čakal som, že to vyhrám, ale nakoniec na tých pár stretinách sa to nepodarilo. Tu som veľmi tuho na konci, ale... Stále som ho nevidel vedľa seba, tak som si myslel, že sa mi to podarí. A ten čas 48:04, to si asi ceníš dosť, že? Tak je to výborný čas, aj vlastne druhý limit na majstrovstvá Európy juniorov, takže spokojnosť veľká, škoda tých 500, mohlo to byť 47, ale ja som vám spokojný. Na európsku juniorku sa môže tešiť aj Elena Dušková, ktorá splnila limit behu na 3000 metrov. Limity si splnili na majstrovstvá Európy do 23 rokov ešte i Simona Takáčová, bežkyňa na 100 metrov cez prekážky, či výškarka Kristýna Božková, ktorá prekonala v osobáku 179 cm. Vôbec na lige tentoraz spadlo množstvo ďalších osobných rekordov. Videli sme i dva jackpotové výkony. Stanislava Lajčáková išla 100 metrov prekážky za skvelých 13:23 a druhý bol už spomínaný Marcel Omnický. V súťaži klubov si svoje vedúce postavenia upevnili kluby spod Zobora, AC Stavbár a EŽOG Nitra. Tretie kolo sa bude konať 17. augusta v Košici. Yeah.